Ahojte, moje meno je Dušan Matuška a som jeden zo spoluzakladateľov projektu Octago. Tento rok som ambasádorom pre Social Impact Award 2019 a chcel by som vás týmto pozvať, aby ste sa zapojili do tejto skvelej súťaže. A my v roku 2015 sme získali vďaka Social Impact Award strašne veľa know-how a perfektné kontakty a vďaka mentorom sme pochopili, že cieľ nášho projektu je sústrediť sa na komunitu a pomôcť Slovensku rozvíjať sa a dostať sa ďalej. Takže určite sa zapojte, sledujte kanály Social Impact Award, poďte do súťaže a ukážte, že aj vám na Slovensku záleží a že aj pre vás sú sociálne inovácie a komunita to najdôležitejšie. Držím vám palce a teším sa na vás. Ahojte.